Vítajte pri ďalšom letnom vydaní Busmánie. Máme jún, vonku to tak síce v tejto chvíli nevyzerá, ale to vôbec nevadí. Pevne verím, že aj dnes sa s nami zasúťažíte, popozeráte si všetky tie krásne veci, ktoré vám ukážeme, a samozrejme máme nachystané pre vás aj ceny. Najdôležitejšie však je nájsť autobus. Ja by som ho teda aj začal hľadať, ale momentálne som na námestí v Omšení, pretože dnes pôjdeme z Omšenia do Trenčína. Takže autobus. Našiel som autobusovú zastávku, tak tam asi bude aj autobus. Aspoň teda o chvíľu. Tak ja idem na autobus. Čaute. No, momentálne sa nachádzam na zastávke a uvidíme, že ako to s tým autobusom je. Ideme do Trenčína a autobus by mal ísť čo chvíľa, takže si naň počkáme aj s niektorými už cestujúcimi a o chvíľku sa hlásime z autobusu. Vyzerá to tak, že autobus už prichádza. Nie, toto je ešte osobné motorové vozidlo, ale už ide náš Busmania autobus. Môžeme sa spolu odviesť a môžeme spolu aj súťažiť. Konečne budem prvý, keď nastúpim. Môžem nastúpiť prvý? Ďakujem vám, dievčatá. Hurá, prvý! Dnes sa prevezieme z obce Omšenie cez Trenčianske Teplice, Trenčiansku Teplú a končíme v Trenčíne. Všetky miesta, cez ktoré budeme prechádzať, vám majú čo ponúknuť. Napríklad v Omšení sa už za pár dní, konkrétne 15. júna, uskutoční podujatie pod názvom Omšenské halušky. Bude to 5. ročník súťaže vo varení a jedení brinzových halušiek. Trenčianske Teplice sú známe ako kúpeľné mesto a je teda zrejmé, čomu by ste sa mohli venovať, ak toto mesto navštívite. Susedná obec Trenčianska Teplá je známa svojou úzkorozchodnou železnicou a mesto Trenčín sa môže píšiť svojim hradom. My sa dnes budeme venovať Trenčianskym Tepliciam, ale najskôr poďme súťažiť. Dôležitá vec sú ešte aj pravidlá, tie sú naozaj veľmi podstatné. Funguje to veľmi jednoducho. Žrebujem nejakého cestujúceho. Vyžrebujem, prichádzam k nemu, fungujeme na systém kartičiek, modrá, červená, a samozrejme ten cestujúci odpovedá. Dostane 3 možnosti a odpovedá na súťažnú otázku. Ak odpoveď je správna, cestujúci získava cenu. Ak je odpoveď nesprávna, nič sa nedeje, žrebujem ešte raz ďalšieho cestujúceho. Ak vyhrá, vyhrá, ak nevyhrá, žrebujem tretíkrát tú istú otázku a tretí cestujúci už, ako sa vraví, musí vyhrať. Ale nikdy sa nič nemusí, ak nevyhrá, nič sa nedeje, tá cena sa presúva k vám, divákom. A takto to funguje v prvom, druhom aj treťom kole. Pravidlá vysvetlené, poďme do prvého kola. Už sme v autobuse, už sa vezieme. Musím povedať, že sa tu cítim ako ryba vo vode, pretože tu máme zatiaľ samé dámy. No, jedného pána tu máme. Na tejto zastávke nám pristúpi ďalšia dáma, takže môžeme v tejto chvíli žrebovať, alebo nie, nebudeme žrebovať, počkáme na ňu. Normálne počkáme na túto pani zlatú, ktorá nám nastupuje. A dáme jej tiež číselko, aby sa mohla zapojiť do súťaže. Dobrý deň, nech sa páči, to je pre vás. Ďakujem. A toto miesto je pre vás rezervované. Ďakujem. Ja som normálne čakal, upraceme trošku, páči ďakujem. Sa. Tak, sedíme, výborne. Sedíme, ak sedíme, sedíme, ak stojíme, držme sa. Ja sa budem držať tohoto, pretože teraz idem žrebovať. Ak sa teda niekomu podarí, že ho vyžrebujem, treba sa prihlásiť. A sme totiž to už v prvom súťažnom kole. Žrebujem, žrebujem, nedívam sa, pozerám sa na núdzový východ, nechcem ho použiť. Chcem použiť toto číslo, číslo 2. Ktože má číslo 2? Vy máte číslo 2. Tuto vpredu máme pani, čo má číslo 2. Idem k nej a ideme rovno súťažiť. Ako som spomínal, sme v prvom súťažnom kole, dostal som sa k tejto mladej dáme. Máte to číselko, že? Máme ho. Áno, dvoječka. A môžeme vedieť aspoň krstné meno? Zoznáme sa. Božena. Pani Božena, ja som Roman, dobrý deň. Dobrý. A kamže cestujete? Do Trenčína. Do Trenčína. Len tak pozrieť niečo, nejaké povinno... Po lekároch. Ale vyzeráte zdravo. No. Dobre, ono, lekári sú na to, že aby teda vám pomohli, tak dúfajme, že pomôžu. Sme v prvom súťažnom kole. Ja mám pre vás nachystané takéto niečo. Venoval Trenčiansky samosprávny kraj. Je tam taška plná prekvapení. A keďže aj počasie môže byť kadejaké, tak môžete vyhrať aj dážniček takýto sympatický. No, ale k tomu budem potrebovať, aby ste odpovedali správne na otázku, ktorú vám teraz položím. Takže sa pýtam, budeme sa dnes zaoberať Trenčianskými Teplicami, z ktorého roku pochádza prvá písomná zmienka o kúpeľoch v Trenčianskych Tepliciach. Mám 3 možnosti. Prvá možnosť po A 1222, tento rok, alebo po B rok 1247, alebo po C rok 1274.
sú tri možnosti, jedna z nich je určite správna. Ak tu máte niekde nejakú kamošku, kľudne na ňu zakričte, nech vám pomôže. Moc sa rozdelíte. Jaké to sú roky? Po A 1222, po B 1247, po C 1274. Potom B by som dala. B by ste dali. 1247. Mám takú otázku, dal by niekto ešte v autobuse B? Vy? Aj vy? Aj vy? Vy nie. Aj vy. Musím povedať, že hlasovaním cestujúcich sme sa dostali až k správnej odpovedi, ale podstatné je to, že pani Božena povedala úplne správne. Je to naozaj rok 1247. Ja som chcel byť veľmi vtipný a mal som nachystané ešte také, že pomôcku, že je to v 13. storočí. Ale to sú vlastne všetky. No, ale nič. Počúvajte teraz ten potlesk, ako vám všetci zatliskajú, že vyhrávate. No, super. A toto je naozaj vaše. Dážniček, páči sa? Ďakujem. Keby zapršalo. A tuto, ako som spomínal, Trenčiansky samosprávny kraj venuje túto cenu. Taška plná prekvapení, tam taký pohárik, je tam niečo na bicykel, trič. No, skrátka, kopec zaujímavých, krásnych vecí. Páči sa? Ďakujem. Toto je pre vás. Pekný deň, príjemnú cestu a nech teda u toho doktora vybavíte všetko, čo je treba. Podobne aj vám. Kúpeľné mesto Trenčianske Teplice má svoje okolité prírodné prostredie charakteristické hlavne výskytom termálnych prameňov a rôznych krasových javov. Vedeli o nich pravdepodobne i rímske légie, o ktorých prítomnosti dosvedčuje nápis na Trenčianskej hradnej skale z roku 179. Raritou Trenčianskych Teplíc je aj to, že okúpať sa môžete priamo v centre mesta. Ďalšou ozdobou kúpeľného mesta Trenčianske Teplice je hamam, ktorý v minulosti slúžil ako vaňový kúpeľ pre bohatú šľachtu a finančných magnátov. Dnes je k dispozícii nielen kúpeľným hosťom, ale aj širokej verejnosti. Hamam, čo v preklade z arabčiny znamená kúpeľ, dostávali v roku 1888 a táto stavba dovtedy nemala v Európe obdobu. Okolie tohto kúpeľného mesta tvorí množstvo značených náučných chodníkov s informačnými tabuľami, pri ktorých sa návštevník oboznámi o mieste, kde sa nachádza a získa zaujímavé informácie. Niektoré z miest majú krásne výhľady a je tu i dosť rôznych altánkov a zastrešených priestorov, kde sa dá posedieť, odpočinúť si a občerstviť sa. Sme v druhom súťažnom kole, ešte stále sme v autobuse, busmánia, škatuľa nachystaná. Idem žrebovať a niekoho chcem vyžrebovať, kto bude súťažiť. A to šťastné číslo v tomto prípade, 13. Ktože má číslo 13? Pani má číslo 13. Ideme tuto do strednej časti autobusu za pani Zlatou, ktorá má číslo 13 a snáď jej prinesie šťastie. Stále sme v druhom súťažnom kole. Presunul som sa, máme nachystanú cenu od Martinusu. Knihkupectvo, sú tam zaujímavé veci, povieme si o tom viac, ale máme nachystanú aj pani, ktorá má číslo 13. Ja len kontrolujem, áno, kartičku máte. Môžem vedieť vaše meno, krstné mi stačí? Marta. Pani Marta, dobrý deň, ja som Roman. Teší ma. Teší ma, kamže ste sa vybrali? Do Trenčína. Do Trenčína. No, všetci dnes idú do Trenčína. To bude asi tým, že v Trenčíne máme, ako sa vraví, že záverečnú, teda konečnú v tomto prípade. No, ale my sa teraz venujeme ďalšej otázke. Teraz sa presunieme z Trenčianskych Teplíc do Trenčianskej Teplej, čo sa týka tej otázky. No a mám tu takú jednu skratku a to sa aj chcem opýtať, že či viete, čo znamená skratka TREŽ. T-R-E-Ž. Mám tu tri možnosti. Po A je to Trenčianska elektrická železnica, po B Trenčianska ekologická železnica, alebo po C Trenčianska energetická železnica. Ktorú možnosť? Jednotka. Jednotka? Naozaj? Áno. A to viete? Či to ste hádam, si... hádam. Hádate, hádate, aha. A tuto už dievčatá hovoria v autobuse, že dobre si povedala, dobre je to. No už keď to povedali oni, tak to už musím aj ja povedať, že naozaj ste povedali dobre. Je to Trenčianska elektrická železnica. A keď sa musím priznať, že som chcel nafintiť tie otázky, že ekologická, alebo však energetická, no nevyšlo mi to. Dnes vezieme v autobuse samé šikovné dievčatá a jedného pána, ktorí teda vedia odpovedať správne, takže aj vám tlieskajú. Naozaj tlieskajú, výborne. Martinus.
venoval nasledovnú cenu, tak taštičku určite využijete aj na nejaké nákupy. Ale pozrime sa, čo tam máme. Hej. Máme tam napríklad slnečné okuliare, výborné. Máme tu aj takúto pohľadnicu, ale čo je krásne a nádherné, máte darčekovú poukážku. To znamená, že navštívite takáto kartička plastová, navštívite nejaké knihkupectvo, Martinus, pochopiteľne, áno, a tam si môžete za tú poukážku vybrať nejakú knižku. Rada čítate? Strašne. A čo rada čítate? Všetko. Najnovšie pôvod Otona Brauna. Aha. No ja najradšej čítam Výplatnú pasku, ale v poslednej dobe ale tam moc kladnú, toho nie je. Ale Kladnú knižku. No Kladnú knižku, tam mám samé prázdne strany, to sa strašne zle číta. Nech sa páči, cena je vaša. Ďakujem, užite v zdraví. Číslo, príjemné čítanie, to číselko je mám pre vás. Mám na pamiatku? To máte na pamiatku. Dobre, ďakujem. Majte sa krásne, pekný deň. Aj vám. Peťka pre hostia, to je naše tradičné posedenie vzadu na 5 sedadle autobusu. Dnes to nebude inak a dnes tu nie som opäť sám. Je tu so mnou dáma, výkonná riaditeľka oblastnej organizácie cestovného ruchu, pani Silvia Havelková. Dobrý deň, zdravím vás. Dobrý deň. Povedal som všetko správne? Áno, ešte by som doplnila oblastná organizácia cestovného ruchu Trenčianske Teplice. Niektoré veci sa proste nedajú naučiť len tak jednoducho, ale je podstatné, že vy to viete. A keďže oblastná organizácia cestovného ruchu, môžeme sa dnes rozprávať o oblasti Trenčianske Teplice? Áno, presne tak. Dobre, tak sa poďme rozprávať o Trenčianskych Tepliciach. Čo by sme určite nemali opomenúť a na čo by sme sa určite mali pozrieť, ak prídeme do Trenčianskych Teplíc? Trenčianske Teplice, čo si predstavíte? Určite v prvom rade kúpele. Jasné. A aj keď to nie je teda jediné, čo ponúkajú Trenčianske Teplice, ale naozaj je to veľmi dôležitá súčasť nášho mesta. No a samozrejme, potom sú tam významné stavby. Keď pôjdete v lete, tak je to Zelená žaba, je to kúpalisko, ktoré má svoju tradíciu. Je to v podstate legendárne kúpalisko, ktoré bolo postavené v roku 1936. Takže má svoju tradíciu, no, je vynovené, krásne. Takže, toto... takže sa treba prísť okúpať nielen do kúpeľov, ale aj na kúpalisko teda? Presne a prečo tak. Žaba? Neviete no, o tom históriu nejakú? Že už sme pátrali sme potom, ale k tomuto názvu sme sa v podstate nedostali. Je to možné, že priamo v tých lesoch, pretože táto zelená žaba je postavená priamo vo svahu jedného kopca, volá sa Dedovec, a vlastne kúpalisko bolo ako keby vytesané do skaly, takže tým je zaujímavá. No a predpokladáme teda, že v okolí Zelenej žaby súčasnej sa nachádzali, aj nachádzajú ropuchy zelené. Čiže a takisto zelené skokany. Tak dúfame teda, alebo myslíme si, že je to práve z tohoto dôvodu. OK, poďme z kúpaliska niekam ďalej. No, okrem toho tu máme napríklad, keď teda ešte sa vrátim k tým kúpelom, hamam. To je, čo to je? Turecký kúpel. A tento turecký kúpel bol postavený v maurskom slohu v roku 1888. Je to veľmi významná stavba. Bola postavená Ifigeniou, tedajšou majiteľkou kúpelov, ktorá mala rada drahé, zaujímavé, nádherné veci. A ona uvidela v podstate v Paríži takú maketu takéhoto kúpela a rozhodla sa, že teda také niečo postaví aj v Trenčianskych Tepliciach. Mhm. Tak, to je ďalšia zaujímavá vec. Ano. Ale tým nekončíte. Určite, že nie. Čo máme? Máme kúpeľný park. On je veľmi veľký. Je to park spojený s lesoparkom. Veľa ľudí sa k nám chodí vyslovene len v nedeľu poprechádzať. Končí jazierkom, ktoré voláme Labutie jazierko. Zaujímavé je, že tam nie sú labute. Aha. Ale môže sa pri tom jazierku spievať, hej? Nejaká labutia prieseň napríklad. No, ale nie ste ďaleko od pravdy, pretože tento názov vlastne nevznikol tak, že by tam boli labute, aj keď v minulosti boli. Ale bolo to preto, lebo počas jedného veľkého festivalu Hudobné leto, ktoré sa traduje u nás v Trenčianskych Tepliciach, bola v podstate opera Čajkovského Labutie jazero priamo teda na tom jazere zinscenovaná. Boli tam urobené také pódium drevené, na ktorom vyslovene tancovali. Takže preto Labutie jazero. Preto Labutie. Nie len ale takýmito vecami žije mesto Trenčianske Teplice, ale aj podujatiami. Určite máte pre nás nejaké pozvánky. Určite áno. Vlastne máme v Trenčianskych Tepliciach, ale my ju voláme, že električka. Ona nie je električka, je to taký vláčik
a ten vláčik premáva na úzko rozchodnej trati. Tá tento rok oslavuje 110. výročie. To už sme všetko našim divákom povedali, o tom už viete. Aha. Takže o tom, že sa dá aj previesť týmto vláčikom, električkou, na to sme tiež upozorňovali, ale vy máte určite pre nás niečo nachystané aj v rámci najbližšieho víkendu. Áno, v podstate už teraz v piatok sa uskutoční u nás také podujatie, ktoré je zaujímavé hlavne pre priaznivcov histórie a konkrétne historických automobilov. Takže priamo na Kúpeľnom námestí sa budú nachádzať historické vozidlá a motocykle. Bude to popoludní. No a v rámci toho samozrejme bude aj program. Program bude ladený takisto swingovo, takže takýmto spôsobom. Takže bude to pohľad nielen na auta, ale asi aj na ľudí, ktorí budú predpokladám aj v dobovom oblečení, minimálne teda tie posádky. Áno, áno, áno. Vozidiel. Je to medzinárodné v podstate podujatie, takže určite áno. No ďalej, hneď v sobotu máme Deň zdravia a to je tradičné podujatie, samozrejme sa to hodí v Kúpeľovom meste, ale okrem toho, že si ľudia budú môcť teda dať, zmerať tlak, cholesterol, ja neviem, ďalšie teda takéto rôzne telesné údaje, najmä tomu, tak budeme mať aj strongmana, to znamená, že súťaž o najsilnejšieho muža tento deň. Nič, radšej pokračujte vy, ja sa tam hlasiť nebudem. No. A v nedeľu budeme mať práve k tomuto 110. výročiu taký špeciálny koncert na Kúpeľnom námestí. No, samozrejme, celý víkend bude premávať aj tá električka, ktorú sme spomínali. No, myslím si, že to je ten najbližší víkend, ale určite počas celého leta budete mať nejaké akcie, aktivity, kde sa môžu diváci informovať. Takže vlastne na stránke nášho mesta, teplice.sk, tam sú aktuality a takisto teda podujatia. Uverejňujeme ich hneď, ako o nich vieme. Až sa môžu dočítať, čo všetko budeme pripravovať. Ale možno by som ešte vypichla nejaké. V tomto mesiaci, vlastne v júni, sa bude konať Art in Park. To je také zaujímavé podujatie. To bude koncom mesiaca. Celkom na konci mesiaca bude napríklad dýchový festival. Asi hudobný, hej, nie, že tam sa bude dýchať, ale dýchový ako dýchová hudba. Áno, áno, dvojdňový dýchový. A som chcel byť len vtipný. Neviem, či sa to celkom podarilo. Ďakujem pekne. Toto bolo krásne. A týmto by sme mohli ukončiť, lebo ešte ma nikdy v živote takto ho znezotrel, ale vám sa to podarilo. Vyhrávate teda moje zotretie. A v tejto chvíli naozaj ďakujem veľmi krásne. Pani riaditeľka, pevne verím, že teda naši diváci sa pôjdu pozrieť aj na podujatia do Trenčianskych Teplíc a určite si Trenčianske Teplice ako také prezrite a pozrite sa na všetky krásy, ktoré sú tam. Vám ďakujem veľmi krásne a vám všetko dobre. Majte sa pekne. Dovidenia. Tretie súťažné kolo práve v tejto chvíli začína. Pristúpili ďalší cestujúci, tak som zvedavý, na koho sa šťastie usmeje. Pretože, aby ste mohli súťažiť, keď budete s nami v autobuse, je potrebné, aby som vás vyžreboval z tohto žrebovacieho zariadenia. Pevne verím, že sa to podarí, že niekto aj vyhrá. No, niekto určite, a možno to bude ten, kto má číslo 10. Je tu niekto, kto má číslo 10? Tam vzadu máme pani, čo má číslo 10, tak sa presunieme do zadnej časti autobusu. Číslo 10 pripravené u mňa, aj u pani. Poďme na to. Tretie súťažné kolo stále pokračuje. Presunul som sa do zadnej časti autobusu. Takúto krásnu výhru od piatníka máme k dispozícii. To je výherná cena. Ak by sa podarilo nevyhrať, tak zelená župa, čiže Trenčianska župa venuje takýto reflexný pásik, tak ja pevne verím, nie že by som vám ho nechcel dať, ja vám ho kľudne dám, ale dúfam, že sa podarí vyhrať. K tomu, aby sa podarilo vyhrať, potrebujeme súťažnú otázku. A tá je v treťom kole štandardná, čiže sa pýtam, koľko zastávok má tento spoj? Od začiatku až po koniec. Mám možnosti. Po A 18, po B 21, po C 29. Mám vám nejakým spôsobom sa snažiť pomáhať? Skúste. No, tak autobus ide zhruba 45 minút, celá tá jazda trvá. Ide cez dve mestá a dve obce. A to je všetko, čo vám môžem pomôcť. A potom ešte zopakujem možnosti. Po A 18, po B 21, po C 29. Porada. Už počítate? Počítam. Väčšinou cestujúci pri tejto otázke počítajú.
Ak by tu sa našiel nejaký gentleman, lebo mimochodom pristúpilo dosť pánov, tak môžete pomôcť tejto milej pani. My sme sa nestihli ani zoznámiť. Ja vám preruším to počítanie, zoznáme sa, ja som Roman. Ja som Ala. Ala? Ala. Čiže Alena. Meniny 27. marca. Ala. Dobre. Som prerušil počítanie, tak počítajme teda ďalej. Prechádzame cez železničné priecestiny, aj diváci z toho niečo majú, to tak zahrkotalo. Ešte môžete? Ešte raz. 18 po A, 21 po B, alebo po C 29. Tak po A. Tak po A. Áno. To kamarátka povedala? Tak som si to v hlave trošku, ale ano? Aj mi povedala. Áno. Tak dobre, no tak keď to povedala, dnes to ide na tak veľmi jednoducho, žiadny zádrh, ale vždy na prvýkrát niekto vyhrá a stalo sa to aj v treťom kole. Počúvajte, ako vám všetci tlieskajú. Všetci tlieskajú. No všetci štyria tlieskali, ale cenu vám odovzdávam, páči sa. Cena je vaša, nech sa páči. A viete čo? Máte sa s kým hrať túto spoločenskú hru? No hovorím, vnuk dorastie. Vnuk dorastie, jasné. Tak vnukovi dajte aj ten pásik zo zelenej župy, aby na kočík. Aha, tak to naozaj vnuk, ktorý ešte potrebuje teda trochu dorast. Aj pásik je váš, reflexný. Veľmi pekné. Gratulujeme, vybavené. Divácka otázka sa štandardne odohráva pre vás divákov, ktorí pozeráte televíziu a ktorí pozeráte reláciu Busmania, ale ja musím pochváliť tento autobus, v ktorom sa dnes nachádzame. Pripomínam, že ideme z Omšenia do Trenčína a naši cestujúci sú úplne famózni, pretože každý z nich uhádol na prvý krát. Takže toto máme tzv. Múdry autobus so vzdelanými ľuďmi. Normálne by som povedal, priateľe, že keby ste boli takí ochotní, asi zatlieskali sami sebe. Ide ten potlesk iba od tých, ktorí vyhrali, mám pocit. To nevadí. Ďalší ľudia nám pristúpili, naozaj dosť plný autobus dnes, takže informácie aj pre tých, ktorí sa nachádzajú v autobuse a nevyhrali. Aj vy môžete samozrejme nejakým spôsobom vyhrať v diváckej otázke, ale ideálne je, keď teda si to pozriete. No, a pozrieť si môžete potom krásy Slovenska z balóna, pretože výhrou je LED balónom od Daruj LED balónom SK. Takýto darčekový certifikát na LED balónom. No asi by sme sa mohli dostať už konečne aj k súťažnej otázke. Takže, na mesiac máj, ale aj na mesiac jún, keďže v máji sme vysielali len jednu Busmániu, tak sa poďme pozrieť na tú otázku. O tom nebudem hovoriť, už ju prečítam. Koľko autobusov SAD Trenčín akciová spoločnosť v prímestskej doprave poskytuje bezplatné Wi-Fi pripojenie? Toto sa pýtame vás, televíznych divákov, ale to isté sa pýtam aj cestujúcich, ktorí sú v autobuse a môžu sa z nich stať diváci, ktorí si pozrú túto reláciu v televízii. Otázka ešte raz. Koľko autobusov SAD Trenčín akciová spoločnosť v prímestskej doprave poskytuje bezplatné Wi-Fi pripojenie? Ak sa vám podarí správne odpovedať, napísať nám správnu odpoveď na busmania@busmania.sk a my vás vyžrebujeme, môžete vyhrať takýto parádny darčekový certifikát na LED balónom od Daruj LED balónom SK. Držím palce všetkým, aj keď teda vyhrať môže len jeden. Môže ma potom zobrať na ten LED balónom. Na dnešný deň to vyzerá tak, že sme skončili. A vyzerá to tak, že sme skončili tam, kde sme pred dvoma týždňami začali. No už každopádne, veci sa dejú a my sa posúvame ďalej. Aj vy sa posunte ďalej a tešte sa už na ďalší diel Busmánie. Opäť budete môcť vyhrávať, ak budete s nami pochopiteľne cestovať. A nezabudnite, že vyhrávať môžete aj vtedy, ak nás len sledujete doma pri vašich televízoroch, notebookoch, telefónoch alebo neviem čom všetkom. A môžete nám samozrejme aj písať. Na to určite nezabudnite. Píšte nám e-mail napríklad na busmania@busmania.sk. Napíšte nám pokojne na Facebook. Pridajte fotky na Instagram, ak ste boli napríklad s nami v autobuse, alebo ak sa vám niečo páči a chcete to s nami zažiť a vidieť. Autobusy prichádzajú, autobusy odchádzajú a my dnes budeme odchádzať taktiež. Takže majte sa krásne a uvidíme sa na budúce.